Viete čo? Brúšaky si dáte na záver. Začneme niečím normálnym. Poďte. No dobre. Toto napríklad zvládnem úplne bez problémov. Čo je čo teda? Aha, s tým cvičia baby. Čo? Ja, no tak mi dajte niečo normálne, ale poriadne tam naložte, ja klapovi. A nechcete si to naložiť sám? Aspoň sa to naučíte. Nie, toto to je dobre. Áno. Si si istý? Jasné, jasné. Veď Luciu nosím celý život, aj teraz, keď je tehotná, to zvládnem. Aha, dobre. No, len správne dýchajte, dobre? Nechceš si to rozmyslieť? Aby ti nebolo zle? Ne, ne, budem v pohode. Pánečku, vy s tým cvičíte, ako keby to bolo pierko. Ha, to sú roky praxe. Milostivá, ja už vlastne nič necítim. Vidno, že ste riadny chlap. Tak toto by ten môj v živote nedokázal. Prehoď si tú činku do druhej ruky, lebo túto pravú si presedíš. Prečo? Veď dorobím tých 50, aby som to zaokrúhlil na 500, nie? Wow, vy tú činku zdvihnete 500 krát? Milostivá, aj 1000, keď mám čas. Sila. Naozaj si tú činku nechcete prehodiť do druhej ruky? Rozumiete tomu? Ani človeka tu nenechajú ani docvičiť. Dobre, dobre, no, prehodím to kvôli vám. Ne, to nie. Ha, zabudol som, že musím zavolať Sim, či volala mi asi pred hodinou. Neviem, čo chce. Niečo sa deje v pizzerke. Simča? No, čau, čo je? Teraz hneď mám prísť do pizzerky? Ale ja som vo fitku. No? No, nie, ešte som nechcel končiť, ešte som si chcel dať nejaké nohy, chrbát, biceps, triceps, trapas a potom by som prišiel, no. Nevieš to zvládnuť bezo mňa? No, dobre, nevadí, no tak ja prídem, jasne, no. Dobre, čau, za chvíľu som tam. Musím bežať, sorry. Uvidíme sa zajtra? Jasné. Veď hádam, nenechám tú permanentku len tak vypršať, ne? Môžem takto? Nie. Čaute. Dovi. Čaute. Čau, nezabí sa. Dovi. Stavím sa, že už zajtra neuvidíme. Ne. Čo ti je? Ja neviem, ja s tou rukou vôbec nedokážem hýbať. Jaj, tak to máš z toho fitka. Asi si si naložil viac, ako si vládal. Nie, veď to bola úplne obyčajná činka. Záleží, koľko mala kýl. Nemudruj a podaj mi rožok. Ale to bola obyčajná činka, nie? Tak to zvládneš aj sám. Nedokážem s tým pohnúť. No to bude asi svalovica, oci. S čím chceš ten rožok? So šunkou? Mhm. Hmm. Čo na mňa tak kúkaš, ako keby si ma v živote nevidel? No, rozmýšľam, či to nebude niečo vážnejšie. Takéto symptómy bývajú pri mozgovej príhode. Čo? Urobím ti pár testov, ak súhlasíš. Nebude to boleť? Neboj sa, ide o klasické neurologické vyšetrenie. Uh-huh. Vyplaz jazyk rovno. Skús ho vyplaziť rovno. Dobre, otci. Teraz zavri oči, vystri ruku a ukazovákom sa skús dotknúť špičky nosa. Mm-hmm. Dobre, otci. Teraz sa postav na jednu nohu a povedz Lukyho dátum narodenia. Luky sa narodil predsa, nie? Narodil sa. 18. mája, júna, júla? Augusta, ale 16. Dobre, otci, a teraz vystri obidve ruky do hora a usmej sa. A dosť. Čo sa vám usmievať? Nič tu nie je smiešné. A veľmi dobre vieš, že ruku neviem vystrieť. OK, je to jasné. No ty si musel prekonať mŕtvicu. Čože? Nazdar. Prepáčte, musím sa niečo napiť. Čo sa deje?
to na noci necítim. Pravú ruku. Páči sa. O, ďakujem. Pozri sa. No. Pozri. Čo? Poče, hej, čo robíš, to je moja pizza? Dobre, veď ju. Sím, čau. Vládo, zbláznil si sa, do ruky ju chytáš, no. Keby som sa radšej zbláznil, ja mám podozrenie, že mám mŕtvicu. No to si ako prišiel? No normálne, necítim si pravú ruku. Okrem toho neviem chytiť prstom nos a vôbec si nepamätám dátumy narodenia svojich detí. A podľa mňa si len jasný hypochonder. Nie, počkaj, toto je vážna vec. No. Mal by si z nemocnice, človeče. V prípade mozgovej príhody rozhodujú sekundy. Nie, do nemocnice ja nejdem. Aby ma tam tí doktori vyšetrovali svojimi fonendoskopickými chobotmi, to nie. Zomrem ja pekne tu. A nie v nemocnici.